Tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes opäť. No dnes sa ide robiť taká vec, čo robí málo kedy, lebo však šalaty si vie každý robiť sám. Ale ideme predsa robiť jeden s kozím sírom, ktorý sa v slanine opečie a dá sa na takú šalatovú postel. To je tak niečo dobrého, že som si povedala, že to musíme spraviť. Tak, mám takú malú pánvičku, tam trochu oleja. Ja som si zobrala takéto krásne kozie síry. Ja teda kozie síry nejako, hlavne vo Francúzsku, mne to trošku vadí, ten pach, ale takto to znesiem teda. No. Obalte si kozí sír pekne takto zo všetkých strán slaninou. Oprašte to z každej strany, ale tak narýchlo, len aby sme to nemali nejaké roztopené. Slaninka nech vonia. Tak, opražíme. A medzi tým si na nejaký tanier, do nejakej misy dáme šalát. Rôzne druhy šalátu. Tu mám aj rukolu, polníček, všeličo. A normálny šalát. Ak budete krájať šalát, prosím vás, netrhajte ho v ruke. Lebo to stlačíte, to nie je dobre. To treba krájať. Normálny hladkový šalát. Tak, veľmi jednoduchá vec, zase toto nie je nič, ale je to teplý šalát a je to veľmi fajn. Šalát veľmi, veľmi jednoducho, tam nakvapkáme trošku olivového oleja, panenského samozrejme, trošku balzamikového octu alebo jablčného octu, aký máte radi a nemusíte. Dáme trochu korenia. Korenku posolíme. Tak nezabudnime na náš sír. Aby sa mi nevytiekol. A môžete tam dať pár orechov. A chcete, môžete to potom trošku poliať aj medom. Takými pár lyžičkami, ale ja to nedám. Ale dáva sa to tam. A ja tam dávam aj sušené paradajky. Nakrájam ich na pasiky a hodím to na to. Keď nám už vonia aj sír, aj slanina, tak to len tam dáme. A oleja ešte môžeme trošku tak na ozdobu osmažiť pár snietok tymiánu. A to tam dáme na vrch ako ozdobu. Len tak pre vôňu sme osmažili pár snietok tymiánu, že ak chcete veľmi rýchly, jednoduchý, dobrý, sýty, vynikajúci šalát s kozím sírom v slanine, tak nech sa páči na mojej stránke zuzanamachova.sk. Dobrú chuť!